ty nálety byly hrozně intenzivní a každý, kdo se tam pohyboval, bych řekla, že dost riskoval. A já jsem si říkala, no co nějaká tady Švýcarka slovensky mluvící tady pohledává, že jo? Keď som videla tie tanky ruské, ktoré išli do Grozného a videla som ženy, ktoré sa držali za ruky a chceli tie tanky zastaviť, tak vtedy som videla tento nenásilný odpor a chcela som za nimi ísť. To všetko ako v nejakom dramatickom filmu to bolo. Ich wünsche mir eine Schweiz, dass endlich mal, ja, dass es nicht diese Apartheid hier gibt, die Schweizer, die an den Entscheidungsposten sitzen und dann all diese Ausländer, die die Alten pflegen und Bauarbeiter sind, sondern dass wir eine dynamische Gesellschaft mitgestalten und dadurch das Land verändern. Som rád, že mi umožnila aj mať jako tú rodinu, tú veľkú africkú rodinu. A ja som si za každým povedala, že a na čo sme emigrovali? Na to, aby som tu teraz čúšala? Že nešli sme za tou slobodou? Ako predsa len? Tak sme sa mohli zostať. Takže to kritické myslenie využijem aj na to, aby som mala kritické myšlienky k tej hosťovskej krajine. Lebo na čo tam mám inak žiť? Y cantan los jilgueros entre los ríos.